Začína sa rozprávka Soľ nad zlato. Bol raz jeden kráľ. Mal 3 céry a všetky mal rovnako rád. Ako stárol a hlava mu zapadala snežkom, čoraz častejšie zhotoval, ktorej poručiť kráľovstvo, lebo ani k jednej nechcel byť nespravodlivý. Kráľ je už starý, nevládny, únava na ňo sadá. Z 3 dcér tá bude kráľovnou, čoho má najviac rada. Drahší si ako poklady. Šperky a drahokamy. Nech si tu dlho s nami. A ja ťa ľúbim ako soľ. Čože? Tak málo? Ako soľ? Tak ty ma máš rada ako márnu soľ? Veď to je ako smetia. Prať sa mi z očí. Vrátiť sa domov potom smieš, keď bude soľ nad zlato. Maruška si zaviazala uzlíček s najpotrebnejšími vecami a s nárokom sa pustila, kam ju oči viedli. Všetku soľ dá kráľ vyhodiť a kuchára tak núti. Sladké a kyslé teraz var, to aj bez soli chutí. Medzi tým sa v kráľovskom zámku všeličo zmenilo. Najstaršia kráľovská dcéra vysedávala iba pred zrkadlom, zlatom a drahokami sa zdobila, o otca sa ani neobzrela. Kráľ videl, že šperky sú jej milšie ako on. Neraz si kráľ spomenul na najmladšiu Marušku, na to, ako mu každé ráno raňajky pripravovala, ako ho obletovala a staré dni svojim štebotom krášlila. Zakrátko ľudia chorejú, zvieratá hynú na poli. A kráľ aj sám už pochopil, že nedá sa žiť bez soli. Zatiaľ 3. princezná, čo do sveta ju vyhnali, u starke žije v chalúbke a čas jej plynie pomaly. Keď starenka jej prezradí, že kráľ je chorý, hotový, dievča si utrie slzičku. Musím ísť pomôcť otcovi. Maruška, prišiel tvoj čas. V kráľovstve tvojho otca je už soľ drahšia ako zlato. Treba sa ti vrátiť domov. Bola si poslušná a pracovitá. Dám ti dar vzácny, solničku. Je čarodejná, tak veru, a vôbec neubúda z nej. Všetci si soli naberú. Maruška sa tak vybrala naspäť do kráľovstva. Starý kráľ dcére ďakuje, dojatie trochu skrýva. Ty budeš dobrá kráľovna, múdra a spravodlivá. Odteraz v kráľovstve soľ nikdy nechýbala a všetci sa dosýta najedli. Kráľ nakoniec začal Maruške pripomínať, aby so soľou kazdovala, ale čuduj sa svete, čím viac Maruška sypala soľ, tým vo vrecku soli pribúdalo. Čoskoro sa chýr rozniesol po celej krajine a ľudia zo všadiaľ chodili do zámku s vrecami pod soľ. V kráľovstve zase zavládla veselosť a spokojnosť a kráľ, ktorý na vlastnej koži spoznal nesmiernu cenu soli, prepustil trón najmladšej a najmilšej dcére Maruške. Kráľovná Maruška vládla rozvážne a spravodlivo. A že bola milá, pekná a pracovitá, vypýtal si ju švárny princ, s ktorým potom spoločne kráľovali a kráľujú dodnes, ak nezomreli. Zazvonil zvonec a rozprávky je koniec.